No, takže pokračujem v lekciách a komentároch k lekciám 20. Uvidíme, ak ďaleko sa dostanem. Takže 20. je kľúčová lekcia a naozaj niektoré z týchto lekcií sú také, že naozaj totálne premenia naše poznanie k niečomu totálne neočakávanému, hej. Niektoré z týchto kľúčových lekcií sú základom toho, hej. A táto je, som odhodlaná vidieť. Som odhodlaný vidieť. Hej. O čo ide? Že chceme vidieť a lepšie povedané zažiť niečo, čo je v podstate nad ľudské sily. Hej? S jedným slovom, nech sa človek akokoľvek snaží svojimi ľudskými silami niečo dosiahnuť, tak vlastne ide naopak. My sme boli stvorení vytvárať bez akékoľvek námahy. A akákoľvek námaha je vlastne presne to, čo stojí v ceste. V tomto svete námaha je ocenená, a v tom druhom cene, v tom druhom svete je proste úplne nemožná. Je to taký impotentný systém sa snažiť napredovať, ale vlastne nikam neísť. Hej? A keď si myslíme, že dosahujeme neuveriteľné veci v porovnaní so skutočnosťou alebo s božským stvoreným, to proste nemá nič spoločné. Lenže to, čo naozaj je to najvzácnejšie, je neviditeľné týmito očami. A týmto trénovaním sa naše oči po chvíli premenia na také, to bude znieť dosť nepochopiteľne, že tie oči sa zavrú a spoja sa a začnú hľadieť na vnútro, ale nie s tými predstavami, ktoré máme, alebo ktoré sme si spravili, ale s úplne iným pohľadom. Hej? Čiže začnú vidieť to vnútro práve tam, kde je to kráľovstvo Božie. Hej? Jak ten Ježiš to povedal, že, hej, že kráľovstvo Božie je vo vás. A samozrejme, že zdvinite ruku, ak ste to našli, lebo to by som sa rád spojil s tými, ktorí to našli. Ale zdvinite ruku, ak ste to nenašli, lebo tým priznaním sa vlastne môže o to, najprv som musel priznať, že nevidím. Že to, čo som si myslel, že vidím, je vlastne není to kráľstvo Božie, hej. A my sa to nejak snažíme, tie zázraky a to kráľstvo Božie nájsť tu na v tomto svete, hej. Ale vlastne to tu na neexistuje. To vlastne Ježiš hovoril tým, že hej, že to kráľstvo není tohto, z tohto sveta. To je z iného, nedá sa povedať, že sveta, lebo to je úplne iný, to je úplne iná neopísateľná alebo neopísateľný zážitok návratu do toho rája božského vlastne, hej. Zase chcem zdôrazniť, že toto nie je žiadne náboženstvo, že tu nie je o nejaké zoskupovanie a nejaké modlenie spoločné alebo nejakého presviečať o niečom. Vôbec nemám záujem. Jedine, o čom mám záujem, sa tak trošku pozdieľať tieto, lebo keď som tieto lekcie začal robiť, tak to naozaj bolo tak, že viac menej peklo pre mňa, ale nemohol som to prestať z nejakého dôvodu a nakoniec sa stali diať neuveriteľné veci. Moje kamaráti si mysleli, som šibnutý, ale som sem pokračoval tvrde za tým, čo bolo pre mňa to správne a tak tieto pokeci sú vlastne len ak má niekto záujem a ak im to pomáha, samozrejme, nie je to pre každého a
nejde mi o nejaké sa hádanie alebo presvedčovanie o niečom, čo v podstate nie je vysvetliteľné. Jej. Takže človek to buď nájde, alebo to nenájde. A v tejto pravej spiritualite tam je, že buď, alebo není, že len trochu, že trochu sme prebudení, alebo trošku vidíme, že buď vidíme, alebo nevidíme. Hej. Takže som odhodlaný vidieť. Hej. To je vlastne dosť také, že odvážne, lebo vlastne žiadame o niečo, čo sme predtým nevideli, aby sme to videli. Ak to dáva teda zmysel, hej. A takže tak. No on povie na začiatku, že doteraz sme boli dosť ľahostajní, čo sa týka našich cvičebných periód, hej. Zatiaľ nebola prakticky žiadna snaha usmieriť čas ich prevedenia, vyžadovala len minimálnu snahu a nevyžadovala ani len aktívnu spoluprácu a zájem. Že to bolo dobre naplánované. Avšak nestratili sme dohľad rozhodujúci dôležitosť zmeny nášho myslenia. Hej. Závisí od neho spása sveta. Hej. Čiže pokým nezačneme vidieť inakšie, som odhodlaný vidieť, tak pokým tam nie je to odhodlanie, aj keď akokoľvek malé, tak jednoducho nemáme nič. Hej. Máme len to, že si myslíme, že hľadáme. Hej. A to ego naše je má také dobre to vymyslené, že poďme hľadať. Poďme spolu, budeme hľadať spolu. Hej. A postaví nás na cestu, ktorá nemá konca. Hej. Hľadáme a hľadáme, hľadáme, ale ten zámer toho ega je nenájsť. Takže tento kurz presne chápe, jak to ego funguje a napomôže nám ako takmer spojením sa s tým egom, ako ho rozpojiť. Hej. Čiže ten kurz vlastne pracuje ako pre nás, ale pokým na to naozaj neprídeme, tak nevieme, že vlastne prečo to robí tak, ako to robí, hej. No. Takže on vlastne v tejto lekcii prvýkrát hovorí, že teraz konečne musíme zaviesť štruktúru. Že chcel som vám len ukázať, že vlastne svet, ktorý vidíte, je vlastne založený na minulosti, hej. Že všetko si vytvárate, celú skutočnosť, len z tých minulých myšlienok, hej? Stále dokola, stále dokola, stále dokola, jak tá myš, čo behá v tom kolečku, hej? Dokola, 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 stále si myslíš, že niekam ide, ale furt na tom istom mieste, hej? Že tvoje rozhodnutie vidieť, ako vidieť pravdu, je jediné, čo vízia vyžaduje. Hej, zase ako som hovoril, tá vízia, to nemá nič spoločné s predstavami, je to viac menej niečo, čo sa nám ukáže, hej. Takže vlastne, čo sa nám snaží v tejto lekcii povedať, že musíme žiadať z celého srdca, hej, a musíme byť odhodlaní, že to chceme vidieť, hej. Ani nevieme čo, nesnažiť sa predstavať, že čo to je, že máme tú snahu, hej. Trochu snahy nám už môže vytvoriť úplne inú skutočnosť. A dneska po prvý krát, najprv nám povedal, že spraví to 3, 4 alebo 5 krát, a dneska po prvý krát hovorí, že rob túto lekciu ako len často môžeš, hej? Tak, ako som spomenul predtým, že akýkoľvek pripomínač času nejaký, dneska na tých telefónoch sú všakovaké tieto, ktoré nám môžu ukázať alebo pripomenúť, že je ten moment. Čo ja viem, ja mám taký, kde mi každých 15 minút to crnkne tak jemne a mi to pripomenia. Nerobím čokoľvek robím, že aha,
poviem, som odhodlaný vidieť. A konec, pokračujem ďalej. Hej. Čiže to častejšie je dôležitejšie ako dlhé hodiny, hej? Ako dlhé hodiny nacvičovania. A vlastne takisto učím aj decka na gitare, že počúvaj, že nechcem, aby si hral dlho, že hraj len 5 minút. Hej? Ale častejšie. Že 5 minút, keď ideš zo školy, a ne viac. A možno, že 5 minút predtým, než pôjdeš spať. A ráno, keď sa zobudíš, tak daj ešte 5 minút. A keď to zaberú, tak to častejšie cvičenie aj ďalšie viac napredujú, než nejaké dlhšie vyhrávania. Hej? Takže decka sa šialene rýchlo učia. Čiže použijeme ten kurz na tieto, na môj denný život a v takých veciach, ako je učenie gitary. Hej? Takže toto je tá kľúčová lekcia, veľmi dôležitá, že som odhodlaný vidieť. A ešte pozriem, či tu je niečo. Ešte povie ďalej, že opakuj si dnešnú ideu pomaly a pozitívne, prinajmenšom dvakrát každú hodinu počas dňa, hej? Snažiať sa ju previec každú pol hodinu. Keď zabudneš, nič si z toho nerob, neodsúca, začni hneď pokračovať, hej? Začni hneď pokračovať. No ale naozaj poviem, že pred 5 rokmi som si kúpil takú apošku, že ako kurzu zázraku, kde sú tie lekcie a tam sú tie pripomínače, hej? A po 25 rokoch môjho štúdia kurzu zázrakov som vlastne zistil, že som tie lekcie nikdy nespravil tak, jak bolo napísané, hej? Vždy som zabudol nejak, aspoň trochu, alebo som zabudol na pol dňa, alebo som proste ten svet nás vždy chytí do toho klopka, do tej nite, do toho závinu a nás zavinie do toho sveta, že zabudneme na to, na to, na tú našu vlastnú podstatu, hej? Čiže keď si uvedomíš, že tento svet je taká bariéra k tomu, aby sme sa spoznali hlboko vnútri. OK, čiže 21. Som odhodlaný vidieť veci inakšie. Hej. Táto zase nám trošku napomáha a len sa trošku otvoriť, že niektoré situácie, ktoré stále vidíme jednako, sa otvoríme k ním, aby sme na chvíľku pozreli na ne inakšie. Hej. Tentokrát nás žiada, aby sme začali hľadať situácie z minulosti, prítomnosti, alebo predvídame, hej, predvídané, ktoré v nás vyvolávajú hnev. Hej. Hnev sa môže vyskytnúť v rôznych formách a v akýkoľvek reakciách od mierneho podraždenia až po zúrivosť. Hej. Niektorí sme boli vytrenovaní od malička sa nehnevať, hej, že to bolo ako, že sme boli odsúdení, ale tým pádom sme sa vlastne odsúdili ešte k horšiemu. Hej. Keby nás inteligentne naučili vyjadriť hnev už od malička, tak by sme boli oveľa slobodnejší ľudia. Hej. Lebo to je energia v nás, ktorou si nemôžeme pomôcť, keď hnev často pochádza, keď máme nejaké, jak sa povie, expectation, akože, očakávanie. Hej. Očakávame niečo, že, alebo ani neočakávanie, viac menej, že sa tak, čakaj, tu musí ešte nejaká iná expectation. Že sme si predstavili, že nejak situácia bude taká a není taká, jak sme si očakávali, obyčajne vtedy sme nahnevaní. Keď sa budete hnievať, tak to je jasné preto, lebo sme si mysleli, že situácia bude iná. Hej, že sme mali očakávanie niečoho iného a to sa neudialo. Hej. Takže vlastne to pochádza z nás. Vždycky to pochádza len z nás. Hej. Takže toto cvičenie nám vlastne ukazuje, že všetky tieto situácie, že zastavíme sa a namiesto toho, aby sme ich priklincovali tým, čo si myslíme, že to sú, tak nás žiada, aby sme možno sa nejak pozreli na tieto veci inakšie. Hej?
Vlastne celý ten kurz je k tomu, aby sme pochopili tento svet inakšie, než ho doteraz chápeme, hej? Čo je vlastne zvykom skoro u každého, hej? Máme ten svet a každý deň máme ten Groundhog Day, to stále dokola to isté. A niekedy to pomeníme, ale zase eventuálne ideme do práce, ideme z práce, musíme to na nejaké jedlo, nájsť sa, robiť čo, nejakú tú svoju zábavu, zase ísť spať, ráno stáť, zase to isté. No. Takže to sú také rutiny, ktoré máme a toto nás vlastne vyhadzuje z tých rutín, hej, že namiesto, aby sme niečo odsúdili, tak sa rozhodneme to nejak inakšie sa na to pozrieť. Hej, a to je strašne dôležité, lebo eventuálne prestaneme vidieť ľudí takých, akých sme ich opísali a začneme ich vidieť, akí naozaj sú bez tých našich posudkov alebo predstavách o nich. Hej? Čo nám eventuálne totálne zmení videnie tej fyzickej formy, ktorú odsúdime a namiesto z toho začneme vidieť proste v tú božskosť, v tej bytosti. Inak je to strašne jednoduché to spraviť. A niekoho ideš po meste, teraz si povie, že aha, henten je prebudený. Aj henten je prebudený. Aj henten. A zrazu začne, ak je to nie je pravda naozaj, začnete ich vidieť inakšie. Hej? A o to vlastne ide, lebo tým prebudíte v sebe takú vnímavosť, ako tú viziu, tú vnímavosť. A zrazu, namiesto toho, aby sa tie bytosti, aby tie bytosti boli to, čo si myslíme, že sú, začnú nám ukazovať niečo iné. A eventuálne zistíme, že všetky tieto opisy, čo sme mali, sú založené na minulosti a zrazu ich začneme vnímať bytosti v tomto momente. Hej? V tomto momente, ak nemáme žiadnu minulosť, tak sme v takej otázke, že čo je toto? A teraz to, čo je pred nami, nás môže informovať o tom z nejakého iného hľadiska, než z toho, ktorý sme na to napísali. Hej? Takže lekcia je, že takže v tomto prípade vlastne nás smeruje priamo do hnevu, hej? Hnev sa môže vyskytnúť v rôznych formách a v akýkoľvek reakciách od mierneho podraždenia až po zvierivosť. Na teraz bacha. Na stupni tejto emócie, ktorú pociťuješ, nezáleží, hej? Postupne si budeš viac a viac vedomý alebo vedomá, že jemný záchvev hnevu nie je nič iné, len závoj, ktorý zastiera nesmiernu zúrivosť. Ako som hovoril minule, že toto, keď som počul, že zúrivosť, že zúrivosť, že to by som teda chcel nájsť, kde mám tú zúrivosť v sebe, lebo som bol tak presvedčený, že som taký kľudný človek, hej. A potom som zistil, že vlastne tá moja jemnosť a tá moja taká nejaká akože zlepšená figurka, taká trošku prebudenejšia, vlastne potlačila tú zúrivosť sebe a vytvorila si takú pozitívnu stránku seba, hej. A tá zúrivosť bola taká trošku potlačená. Tak som našiel vlastne cestu k tomu, aby som sa k tej zúrivosti dostal a aby som ju dokázal vyjadriť bez toho, aby som niekomu ublížil, hej. A to sú také kroky, ktoré pochádzajú ani nie z kurzu zázrakov, ale eventuálne sa k ním dostanem, lebo tieto kroky boli niečo, čo mi veľmi rýchlo pomohlo s týmito agresívnymi emóciami, ktoré vo mne žili, aj keď pod prikrývkou, hej? No. Takže oni vlastne hovoria, že trošku hnevu alebo veľký hnev je to isté, hej? Že buď máš hnev, alebo máš lásku, hej? Buď máš zúrivosť, alebo máš lásku. A to není medzi... Není, že mám trochu lásky, ne. Buď máš lásku, alebo nemáš.
buď máš, buď si prebudený, alebo neprebudený, hej. Buď si tehotná, alebo si není tehotná. Nemôžeš byť trochu tehotná, alebo buď si, alebo nejsi. A to nezáleží, aký je ten plod veľký. Jak je žena tehotná, tak je tehotná, hej. A nezáleží na veľkosti, alebo na tom, že v ktorom mesiaci je, hej. Takže to je taká, celkom, také slušné porovnanie toho všetko, že buď je, alebo není. Ako pred 5 rokmi som mal taký zážitok, kde bol také, začal také najlepšie prebudenie, ktoré sa vo mne odohralo. A bolo to jedným slovom, že v tej knihe je napísané, že prestan byť svojim vlastným učiteľom, hovorí ten Ježiš. A že buď so mňou chvíľu, že ti ukážem cestu. Že nemaj z toho zlý pocit, lebo viem, že sa snažíš a viem, že si skúsil veľa ciest, ale si sa plne neprebudil. A vrem, no, tak to je vlastne pravda, hej. A môžeš pokračovať v skúšaní, no do ničoho ťa netlačím vlastne, tak ako hovoril v tej 20-ke, ale neúspeješ, jedným slovom, hej. Tak som si povedal, no to má vlastne pravdu, lebo som skúšal všetko možné a naozaj som neúspel. Nemohol som povedať, že som v plnom prebudení, hej. A momentálne, ak som to povedal, tak som povedal, že akceptujem, tak sa odohrala neuveriteľný moment v mojom živote, kde proste zrazu sa všetko zmenilo, ale úplne. A proste bolo také momentálne plné prebudenie z toho sna, hej. Zrazu sa kúkol do hlava, do prána, že všetko inakšie, čo, kde som to, hej. A čo tým chcem vlastne povedať, že prišlo k tomu, že som zistil, že keď som nejak skrz tento kurz, hej, ktorý je vlastne napísaný tým najčistejším Ježišom bez tých všelijakých ako z druhej ruky učebníkov jeho, ale priamy, je to priamy odkaz a keď to človek aplikuje, tak na to príde, že to je vlastne ten náš starší brat, ktorý sa prebudil a povie, že poď, skús toto, skús hento, kúkni sa na to takto a takto, vidíš toto, aha, vidíš toto a zrazu aha, aha, aha a zrazu bum a sme to isté, hej, bo môj brat, bol starší, vedel ako na to, ukázal mi cestu, ukázal mi cestu, povedal, že no, maj sa, vieš, drž sa, hej. A vtedy som zistil, že vlastne, i keď som tomu, cez ten kurz tomu Ježišovi naozaj veril, alebo tomu Kristovemu vedomu veril, do určitej miery, že som sa mu oddal cez tieto urobenie tých lekcií, hej. Ale stále som mal takých nejakých 15%, ktorá bola taká, že neistá, hej. Takže keď som to čítal, ten jeden paragraf, som to čítal, zrazu som si uvedomil, že není to na 100%. A v tom momente som si povedal, OK, už nemám čo strátiť. Idem na 100%, nech sa čo stane. Bum. A v jednej sekunde som len blikol očami a bum, všetko sa zmenilo, ale úplne. A ten zážitok toho prebudenia, i keď to pomaličky ako začalo vo mne kypieť, ako keby, bol veľce zaujímavý, lebo samozrejme hneď bola nejaká zmena a zrazu sa začalo zrodiť vo mne to kráľstvo Božie, hej. Čiže to nebolo ako hneď, i keď on tak len na to pozrel, ako keby. Ako ani mi nič nepovedal, nič, len tak kúkol niekde a tým, že mi pozrel do toho miesta, kde som nikdy nehľadel, sa to celé nejak otvorilo. A potom večer mi normálne nábehlo také, že mi začali vibrovať chodidla a na druhý deň už to bolo politka a potom ďalší deň, že po kolená. Tak to pomaličky šlo hore, taká neuveriteľná energia, to bolo vlastne to kundalini energia, hej. Ľudia obyčajne hovoria, že to je niekde v chrbtici, ale podľa mňa to je celá taká rúra,
Proste jednoduchá taká rúra, že človek sedí ako v takom komíne a zrazu tá para začne tlačiť od spodu a vytláčať proste všetko, čo tam nepatrí. Hej. Celé tie moje úvahy o všetkom sa zrazu začali rozplývať a tá pravda začala vlastne čistiť to vedomie, hej. Čistiť tie, aj to fyzické, normálne sa začalo to všetko dvíhať, čiže to bolo vlastne to, ako sa volá, že na nebi vstane, hej, že zrazu sa to celé vnútorné aj fyzické začalo meniť na čiste na svetlo poznania. Nebolo to hneď, že bum bum, ako pomaly a pomaly, ale eventuálne sa to začalo hrozne zrýchlovať a asi tak tretí deň som si vravil, no ak sa toto ešte viac zrýchli, tak neviem, jak to znesiem. Hej. Štvrtý deň, to už som bol z toho trošku nervózny. Som tak, že to, tak toto je trošku moc. A v piatý deň som bol na kolenách, som žiadal, aby to všetko celé prestalo, že to sa nedá zniesť. Samozrejme, tá energia bola až tak pustená. Ale jedna vec, čo som bol naučený, že nezastavovať tie pocity, hej. Čokoľvek vo mne vychádzalo, iným slovom som to nezastavil, hej, som to nehal pustené. Nech to bolo čokoľvek, nech to bola akákoľvek negatívna, ale aj pozitívna, lebo pozitívne aj negatívne, ani jedno z není skutočné, hej. To pozitívne je ľudský výtvor, hej. A eventuálne to pozitívne a to negatívne sa úplne stráti a vytvorí sa jednota. Hej, v ktorom neexistujú ani pozitívne, ani negatívne, ale úplne niečo iné. No. A celý tento proces trval 40 dní vlastne. Takého, že potom som si už trošku na to zvykol, ale chodiť do práce bolo úplne stres. Normálne som dal výpoveď, vravím, že to nemôžeme existovať takto. Nemôžem učiť decka v tejto extáze života. Lebo som sa úplne musel nejak tak, musel som ísť trošku proti srsti, alebo to tak nejak odstaviť na chvíľu, hej. A to len hovorím ako taký príklad toho, že taký môj vlastný príklad, lebo pre každého ja si myslím, že to sa stane inakšie a poznám ľudí, ktorým sa to udialo, že je to trošku inakšie, ale ten princíp toho všetko je ten istý, hej. No a vlastne tým, že som už mal vytrenované to vedomie, že som nešiel proti tým negatívnym myšlienkam a pocitom, tak to sa celé len jednoducho pustilo, ako keby som sa zrazu zapol, hej. Ako keď začnete stromček na Vianoce, všetko začne svietiť. A zrazu sú tam darčeky a zrazu sa rozbalia a zrazu vidíš tých nadšených ľudí okolo seba, ktorí ťa potešili tými darmi, hej. A jednoducho sa s tými darmi začneš deliť. Hej. Ak mám nejaký dar, tak to je tento. A tým, že sa o neho delím, tým to vo mne viacej vzniká. Takže je to vlastne taká semi, alebo trošku sebecká záležitosť. Lebo čím viac to dám, tým viac to mám ako si. A lebo to umenie to predať ako alebo sa o to podieľať, to je naozajstné umenie, to je, lebo to sa, tento náš vnem je tak ďaleko od tej pravdy, že sa to jednoducho nedá vysvetliť. Takže sa s tým musíme hrať a hovoriť príklady. Ale niekedy takto, že keď ja robím takú trochu psychológiu, spirituálnu psychológiu s ľuďmi a keď mi prídu tí klienti, tak oni sa proste na chvíľku na to zapnú. Takže ja neučím, ako sa starať o tie naše karmy, o to naše, čo v sebe nesieme, hej. O tá karma je len, čo je v nás, čo sme si spravili v separácii, hej. Ale vlastne viac menej pracujem na tom, že pripoj sa na chvíľku a to pripojenie ti ukáže všetko ostatné. Takže som odhodlaný vidieť veci inakšie. Zrazu začneme tento svet vidieť inakšie. Začneme vidieť seba inakšie. Začneme vidieť druhý inakšie.
A zrazu vidíme všetkých, lebo toto telo je len taká obrastka okolo toho našeho božského srdca, ktoré vždycky bolo, vždycky bude a to isté. Ale keď je to to isté, tak je to tak nesmierne krásne, že je to takmer neopísateľné. Takže ako vidíte, že sa to snažiť vyjadriť je takmer nemožné, ale ale niečo občas prejde, len taká niekedy len jedna veta stačí na to, aby si človek tak prebúral ten múrik, že trošku praskol to iglu, praskol si tú svoju vlastnú doménu, že čo si myslí, že je, a zrazu je taká trošku pochybnosť, že možno, že je aj iná skutočnosť. A tá tak praskne ten to väzenie, v ktorom sedíme, keď si myslíme, že sme slobodní. Hej. A trošku toho svetla prenikne a čím viac preniká to svetlo, čím viac rozboríme tie bariéry, tým viac nás to tak jemne prebudí, nás to pre mne budí. Vieš, ako oslávať niekoho, kto je prebudený, o to nejde. Ide o to, aby sme sa my prebudili. Hej? Čiže tento kurz je výborný preto, lebo nemusíte nikoho následovať. Hej? Ja ani ťa tiež nehľadám, aby ma niekto následoval. Ja hľadám len tých, ktorí sa chcú následovať sami seba. A v tom sa stretneme, hej. Čiže ja toto robím a keď to skončí, tak to tam bude a koho to baví, ten sa na to napojí a môže si to robiť sám a prebudiť sa. A myslím, že tieto pokeci trošku pomôžu k inému nadhľadu a k tým lekciám, lebo ako som povedal, tie sú pre niektorých jednoduché, ale pre niektorých nie. A niektoré lekcie budú naozaj ti môžu dopliesť hlavu na chvíľu. Ale to je práve to dobré na tom. Takže pokračujem ďalej, trošku sa vrátim, aby sme vedeli, kde sme boli. Na stupni tejto emocii, ktoré pocituješ, už nezáleží, postupne si budeš vedomý viac a viac, že jemný záchvat hnevu nie je nič iné, len závoj, ktorý zastiera stav nesmiernej zúrivosti. Snaž sa preto nenechať tieto malé myšlienky v vozovkách, ktoré reprezentujú hnev, aby ti v týchto cvičebných periodách unikli. Zapamätaj si, že naozaj nevieš, čo v tebe zbuduje hnev a že všetko, čomu v tejto súvislosti veríš, vôbec nič neznamená. Pravdepodobne sa budeš snažiť pozastávať sa viac pri niektorých situáciách alebo osobách než u iných. V chybnej úvahe, že tieto sú zreteľnejšie. Nie je to však tak. Je to len príklad presvedčenia, že určité formy sú viac oprávnené než druhé. Takže ako skúmaš svoje vedomie, čo som odhodlaný vidieť, teraz nájdi, s kým máš niečo, nejaký konflikt, hej? Len niečo jemne aj neurovnané, lebo aj tie najmenšie neurovnanosti, telnosti, sú vlastne tie malinké bariériky, ktoré nám vytvoria eventuálne ten múr, v ktorom strátime dohľad k tej láske našej vlastnej. Hej? A keď ju strátime, tak potom sa snažíme ju dostať od niekoho druhého. Hej? A keď nám ju dávajú, tak je všetko OK, ale keď nám ju prestanú dať, tak máme konflikt. Hej? A keď človek nájde tú svoju vlastnú lásku a sa ňou plne naplní, tak prestane mať potrebu, vieš, že zrazu není potreba niečo dostať. Není potreba, aby ťa niekto ľúbil. Zrazu máš v sebe toľko lásky, že keby to ešte niekto tomu niečo pridal, tak by toho bolo priveľa. Hej? Takže zrazu sa stratí tá potreba dostávať a zvýši sa potreba dávať. Hej? Takže som odhodlaný vidieť toho a toho inakšie. Som odhodlaný a strašne dôležité to naplniť niekým. Hej? Čiže zavrite oči. Som odhodlaný vidieť moje suseda inakšie. Hej?
teraz s tým chvíľku zostanem a hľadám, že ako sa ho dá vidieť inakšie. Ale nesnažím sa to predstaviť, čakám, ako to vyjde zo mňa, hej? Lebo v tebe už je všetko, vlastne my sme všetci tí kompletní, my sme všetci kompletná bytosť, hej? Len není sme v tej kompletnej bytosti ubytovaní, ako sa dalo povedať. Sme ako trošku mimo, no? Žijeme v takej periférii tej našej vlastnej skutočnosti, hej? Samozrejme, nie všetci. Verím, že veľa z vás žije bližšie a bližšie k srdcu, tak ďalej. A čo viem na 100%, že v každom z vás je tá plná prebudenosť už teraz. Tam sedí a vlastne čaká. A keď človek prestane kúkať a naháňať sa a pozrie donútra a tam to nájde. Už to kráľovstvo je tu, niekde inde. Zrazu tá kráľovstvo vnútri začne sa premietať navonok, ako keby sme boli tá premietačka, dáme tam film toho raja. Zrazu vidíme raj vo všetkom. Hej. A ešte je tam taká pod, ďalšia jedna ešte také cvičko, že som odhodlaný vidieť hnev v mojom susedovi, inakšie napríklad, lebo som odhodlaný vidieť a opíš tú vlastnosť, ktorú sa ti zdá, že vidíš v niekom a potom pomenuj tú osobu, hej. Takže tak. Takže to bola 21, 22, že čo vidím je formou pomsty. To je taká surová lekcia, trošku. Bo nám naozaj ukáže niečo, čo také dosť nepredvídané, takže toto je taká trošku bomba. Že dnešná idea opisuje presne ako ktokoľvek, kto má vo svojom vedomí útočné myšlienky, musí vidieť svet. Hej? Že keď zaútočíme na niekoho, alebo na seba, to sú naše útočné myšlienky. A naše útočné myšlienky sú napríklad, môže byť také niečo jemné, ako že odsúdenie niekoho, že pozri na ňu, alebo pozri na neho, alebo teda to je chrapuň, alebo vieš, alebo to môže byť totálna zúrivosť nad niekým, hej. Takže toto je strašne dôležité, hej. Dnešná idea opisuje presne, ako ktokoľvek, kto má vo svojom vedomí útočné myšlienky, musí vnímať svet. Premietajúc svoj hnev na svet, vidí len pomstu, ktorá práve ide na neho zaútočiť. Preto vníma svoj vlastný útok ako sebaobranu. Hej? A sebaobrana je vždy formou útoku, lebo sa snažíme zaútočiť na niekoho, akože sa v tom bránení je vlastne forma útoku. Hej? Keď dobývajú hradby, tak tam sú holé tí vojaci, ktorí vlastne strelajú tých, čo ich napadajú. Hej? Čiže tá obrana je vlastne forma útoku. Toto sa stane zväčšujúcim sa bludným kruhom, až kým sa on alebo ona nerozhodne alebo rozhodne zmeniť to, ako vníma. Teda rozhodne zmeniť to, ako vníma. Inak ju alebo jeho myšlienky útoku a protiútoku posadnú a osídlia ich celý svet. Hej. Môže sa takto žiť v mieri a pokoji? Nedá sa, hej, lebo máme ten celý svet odsúdený tým, že tieto útočné myšlienky sú tam v nich a teraz sa musíme proti ním brániť, hej? A práve z tejto divokej fantázie sa musíš snažiť uniknúť. Nie je to radostná správa, že táto fantázia nie je skutočná? Nie je to šťastný objav, keď zistíš, že môžeš uniknúť? Sám si spravil všetko to, čo by si rád zničil. Všetko, čo nenávidíš a čo by si rád napadol a zabil. Všetko to, z čoho máš strach, neexistuje. Ešte raz. Všetko to, z čoho máš strach, neexistuje. Hej. Pozeraj na okolitý svet prinajmenšom 5 krát za deň, aspoň minútu pri každom prevedení
Ako tvoje oči pomaly pohybujú z predmetu na predmet, z tela na telo povedz si, vidím len pominuteľné. Hej. Pozeraj okolo seba a všimni si, že vidíš všetko len pominuteľné. Za takých 200-300 rokov všetko, na čo pozeráš, tu nebude, jedným slovom. Hej. Čiže vidím len pominuteľné. Hej. Nevidím nič, čo zotrvá. Pravda? Povedz áno alebo nie. Hej. Jedine ten duch je náveky, čiže ten furt zotrvá, ale všetka táto forma jednu dobu zájde. Hej. Takže čo vidím, je neskutočné. Čo vidím, je druhom pomsty. Hej. V podstate dnes máš niečo a tak teraz my sme mali také, že požiare a proste tisíce ľudí stratilo domy, stratilo tie svoje pozemky a tak ďalej, lebo všetko bolo spálené. Hej. Takže človek nikdy nevie, že vlastne všetko, čo si vytvorí tu na, v tomto svete, je akousi formou pomsty, lebo nikdy nevieš, o čo prídeš. To je len taká moja domena tohto, že ako to aplikovať, ale samozrejme, že každý z nás to bude nejak inakšie vidieť, hej. A potom povie, že je tento svet ozaj, čo chcem vidieť. Hej. Lebo je to svet stratých, svet chorôb. Nikdy nevieme, kedy nám zrazu začne niekde boleť a zrazu ideme k doktorovi a zrazu nám povedia, že no áno, máte ešte 4 týždne a uvidíme, jak to pôjde. Hej. A takže vlastne stále sme v nejakom takom, niečo sa bolí a príde, že jo, snáď už nemám ten... Hej. A keď sa človek prebudí, tak sa vlastne prebudíš k tomu, že to naše telo, ktoré veríme, že sme, je vlastne len taká malinká čiastočka tej našej bytosti. A eventuálne sa presunieme do tej bytosti viac a to telo eventuálne zajde. Že není toho, aby to telo do určitej možnosti nenašlo. A verím, že ste veľa z vás možno čítali, že existuje, že si človek môže to telo premeniť a tak ďalej. Ale pokým sa vám to nepodarilo, tak je to vlastne zase len domena. Je to také nejaké, že tí druhí, a človek to musí zažiť v sebe, hej. A sa to párkrát stalo, že som šiel do mesta a som sa nejak pozrel dole, ako keby aj, ale tá vízia mi zrazu ukázala, že len tie moje topánky idú, že to telo ako sa na chvíľku úplne stratilo. A že to znie tak uletené, ale to bol taký zážitok, že aha, že toto je také, že na chvíľu. Tu sme na chvíľu v tejto frekvencii, aby sme sa naučili, že odsudzovať alebo priklincovávať myšlienky nestojí za to, hej. Takže vlastne tento svet je len taká priklincovaná myšlienka, ktorá sa strašne veľmi pomaly hýbe, hej, lebo je priklincovaná. A to na nebi stane vlastne vybrať tie klince, takže keď niekoho priklincujeme na kríž, ako keď niekoho odsudíme, čo nevidíme, že sa odsudíme sami, tým, lebo tá myšlienka je v nás, hej. Čiže sami sa odsudíme, sami sa priklincujeme na kríž a keď sme priklincovaní na kríži, tak nemôžeme si tie klince vybrať, hej. A preto požiadame, hej. A ten v nás, ten svätý duch, alebo tá myšlienka tej toho takého úprimného požiadania nás na chvíľu odklincuje a zistíme vlastne, že aká je tá realita bez toho, aby sme niečo priklincovávali. No tak teraz som si uvedomil, že som to vlastne spravil moc dlhé, tak tu na to odseknem a tu 23, čo je veľmi dôležité, také rozuzlenie tých 20, 21, 22, tam to ďalšieho kopka. OK, takže zatiaľ, díky za počúvanie, čavko.